Takže, to máme jednu pernamentku po 200 eur, tvoj podiel 20. Míni, veď si vravel, že 20%. Však áno, však 20. No však ale 20% z 200 je koľko? 40. Ty si úplne jak tí chlapi na lodi, aj oni to na mňa skúšali. Ne, tak napríklad jeden, ten minie za noc 1000 eur v nejakom kasíne a mne, ktorá mu prináša šťastie, tak mne dá len 50. No teda ale, svina jedna nenažratá. Tak. Tak čo? No tak 20%. Ale vieš, aké ja som s tým mal šiliaké, jak sa hovorí, výdavky? Jaké? Miňo, ty si presne taký, jak všetci ostatní chlapi. Tak napríklad na Barbadose mi jeden celý čas vykladal, že jakú on má vilu a potom vieš čo? Vieš čo sa zistilo? Že normálne on má len nejaký stánok s pohľadnicami? Však Ježlor, ten bol taký opálený. Ale ten mi aspoň kúpil nohavičky. Tieto. Dobre, tu máš ešte 10 eur, nech nežerem. Nazdar, Miňo. Nazdar. Aj, Miňo. Fízli, nazdar. Nalejem vám volačo. Áno. Si, pána do pána, jak še kúkam na toto tvoju barakúdu tá. Nalej mi takový i dvojitý. A mne, trojitý. Páni policajti sú smední, čo? No inak ja som už v živote videla barakúdu, keď som bola na Sejčelo. Tak napríklad sa tam jedni takí potápali, takí z Nemecka, takí dôchodcovia. No a jednému tam tá jedna barakúda... Čo? Kúsla tam dolu. Jakože dolu tam, že pod stolom? Počúvajte ma, fizli. Neviem, či ste si všimli, ale v meste som zaviedol takú športovú, jak sa hovorí, aktivitu. Áno, Miňo, áno! Myslíš trampolínu? Trampolínu, hej? Si jasnáčka, však my sa tam chodíme kúkať, jak tam skáču ženy vo sukňoch. Počúvaj teba, fízli. Ja teda nechcem machrovať, ale americkí vedci zistili... Ktorý konkrétne? V Kalifornii zistili, že mrštnosť sa najlepšie trénuje na tej trampolíne. Miňo, mne budete vykladať. Však ja som bol tramp originál, chápeš? To je jasné, že na trampolíne, nie? My trampy. No, tak. Miňo! A to ja by som akože mohol. Vieš, aký som mrštný? Mrštný? Presne. Samozrejme, Ferinko, očúvaj. A pre teba, že si to ty, mám špičkovú jednu, jak sa hovorí, pernamentku na jeden celý rok po 300 eur, nech nežerem. To je veľa. 290, Ferinko. Aby som mohol byť po celý rok? No jasne, že po celý rok. Však očúvaj, teda keď tá trampolína samozrejme nebude obsadená. Však ale viete, ako to zvyšuje mršnosť a nielen v službe. Inak ja som poznala jedného Jamajčana. Viem. A Miki? Co ja? No akože, či vy tiež nechcete byť mrštný? Berem.